Peter ho sa s ním hrať. Hey. Aha. Here's Aiden and his uncle. Sa tak hanbí trošku, vieš. Ale vieš, unavený, lebo u nás by bolo teraz pomaly 5:30 ráno, ktorý sa veľmi taký, ako pred chvíľkou sa zobudil. Hey, Aiden! Dala na benžo. To je bojovník. Hej, v pohode, však za chvíľku sa uvidím, nejdem dlho volať, som a minúty na tomto telefóne, hej. Tak sa za chvíľku stretneme. Povedz máme, že sme tu v pohode, všetci. Ahoj, ahoj. Ahoj. Niekto ti skúšal volať v jeden neprijatý hovor. Yeah. Speak. Hey, we just left the airport in Bratislava. We're on our way to Morton in this hot little van. No. It's hot! Teach me how to do that. Yeah, we'll odfotíme. What's this on the outside? Just stuff she made. Looks like crushed pecans or something. Mama urobila tortu pre Aidana. Nie, ja neber na to, ja som hrosnačka. Nie filmuj, prosím ťa. To je Zuzka s Aidanom tu. Tu je Adamko, na balkóne ide dovnútra, moje krosňatko. A tu je Starky. Aj, les. To vieš ten vtip, však? Nie. Andera pozná z Košic. Aha. A Piťo je jeho kamarát. Aha. A že bol u nich pozvaný nejaký host z Ameriky, polovník. Aha. Boli na hubách spolu. Andera aj s Piťom. A už domáci polovník s tým americkým. A keď sa stretla ten Američan, že haj. A Piťo, že les. Dobre, aj spolu dá, vše na to ide. Aha. Pozri sa, aký si mokrý. Počúvaj, ešte si musím aj svojou ženou zatancovať. Look, Igor. Oh. Ready? Look at his call for his birthday. Je čo moja mama. To bol je dáček jeho k narodeninám. Také auto dostal. Aha, to si It's a vraj. convertible. Aha. You tell him that?